Nebeský Oče, Ty miluješ každého človeka dokonalou, čistou a nekonečnou láskou, ktorá presahuje každé chápanie. Modlím sa k Tebe a prosím ťa, aby si mi zjavil svoju lásku a dal mi jej porozumieť v mojom srdci. Aby si ma naplnil touto láskou, ktorá vyháňa každý strach a naučil ma v nej žiť. Otváram Ti svoje srdce, aby som spoznal Tvoju milosť, ktorú si zjavil v Ježišovi Kristovi na kríži. Aby som pocítil, že v ňom som úplne oslobodený z otroctva hriechu a každej závislosti. Prosím, naplň ma múdrosťou a známosťou Tvojho slova, aby som pochopil a uvedomil si, že v Kristovi už nie som viac otrok, ale syn. A ako Ty si odpustil mne, nauč aj mňa odpúšťať a každého milovať, lebo ten, kto ostáva v láske, ostáva v Tebe. Amen.